Je pravda, že tady paní Kamila si dopisovala s učitelkou jejího syna? Je to pravda nebo ne? Je. Je to pravda. No, logické. Je to pravda. No, můj syn byl v čtvrtém ročníku, teda v Ludovej, čtvrtej triede. A za týždeň mu prišlo 4-krát v žiackej knižke, vtedy ešte boli žiacké knižky, to už teraz neexistuje. Váš syn dnes na vyučovaní vyrušoval. 4-krát to prišlo v ten týždeň. Ja už som nevedela, čo s tým, tak na ten ďalší týždeň som napísala: vážená pani učiteľka, váš žiak dnes nezjedol večeru. Lebo čo môžem ja, keď som není v tej škole, hej?